Málo kto si uvedomuje, že v tomto kostýme mám strašne zaparené podgulie. Sračka! Oj, nie. Keby si sa videl, jak tu revieš, jak malá šlapka. To je David Hartl? Že pietnička to bol hrlaj. Myslel som, že si ťa ľudia idú trochu viac. Určite viac ako čiernych policajtov. Srandujem, ale keď pôjdete na obchodnú, strieľajte radšej do vzduchu, dobre? Hej, Bisťu! Hej, niekto ti volá! Prečo má indickú predvolbu? To je Peťo. Čo chce? Lebo má svadbu a ty tam musíš ísť, som povedal. Toto si mi urobil? Nie, jedno. Ty chceš, aby som spal na dvore? Fajn od mi. Jak povič? Čaute, tu je Ladižo. Silver Reči. Oh, hoci ho do vody. Chaladi, kto nespláchol? Takže ty nedvíjaš telefony, Spider-Manko. Poslal ma rytmovsko. Tak a sme tu, mojko. Hej, Gáďo. Ahoj, Peťo. Serus, ty buzerant. Máš zapocené ruky. Aj vajca. Dám sebe papaju. Pupapaj papaju. Ja tam rávce! Nepýto s šimpicou. Papaja so šimpicou nie je dobrá kombinácia. Tento rok. Ekela, zabijem! Čo sa stalo? Dosral som sa. Aj ty? Aj ja. Som rád si rapami. Určite to nemôže byť také zlé. Papajové pyramid teče po nohu. Za chvíľu som tam zlato. Praskaj, buda! Buda! Podľa mňa to bolo K.O. Prepač, ale ja som ti predtým nič nerozumel. Pilot me. Ešte raz? Kobogua. Pilot me. Všetci sa chceli zviesť na značke Rytma. Ne! Nefočte si ma, buzeranti! Nekradlíte mi fotky pre vaše plitké články. Kokotkovci! Lajferová? No šľaka, nemám tú búkačku. Mám tenisové predlaktie. Ja som pán! Skap! Ale... Dokaz sa mi pozeraj, môj pekný. Mara špinavá! Magáška kurva bumácka! Spider-Man, ďaleko od domova. Čo na Spider-Man? Počúvaj, Kustoprd, vypočuj ten plyn! A ty buď cicho! Nedevajte sa, šéfku! Nebolo by to prvýkrát, čo ten tlustý koko... Piče! So slovenským dubbingom.